Takže dobrý večer, priatelia, ešte takto oficiálne, ako som spustila nahrávanie. Ja vás všetkých srdečne vítam na dnešnej prezentácii Business klubu Zdravia. Volám sa Miroslava Jarošová, som na pozícii International Director spoločnosti DuoLife a ja vám teda dneska aj, ako vás budem prevádzať dnešnú prezentáciu Business klubu Zdravia, tak vám poviem aj taký môj príbeh, ktorý sa začal pred 5 rokmi s touto spoločnosťou. A teda takto v úvode by som vás chcela poprosiť, keby ste kľudne napísali do chatu, kde sa nachádzate. Viem, že vy už ste začali písať, ale kľudne mi môžete napísať, aby sme teda vedeli, lebo už tu máme Česko, máme tu Holandsko. Takže srdečne vás všetkých pozdravujem do vašich domovov a som teda rada, že vás môžem aj takto na obraze vidieť. A verím, že na budúce aj počuť, ale teda dneska budem rozprávať ja, takže pozdravujem veľmi pekne Poprad, Nitra, takže zdravím. Tým pádom ma je dobre počuť a idem si teda zošerovať priatelia prezentáciu, takže hneď to bude. Takto. Takže prezentácia sa nám na chvíľočku začneme. Od začiatku, super. Takže priatelia. Vítam vás na dnešnej prezentácii Business klubu Zdravia. Prečo Business klub Zdravia? Pretože budeme sa rozprávať aj o podnikaní, o zdraví, o prevencii. Takže ja vám predstavím celý taký balíček spoločnosti DuoLife, čo znamená soft marketing. A ešte takto v úvode vás chcem teda poprosiť všetci tí, ktorí ste tu prvýkrát a vás teda niekto pozval na túto prezentáciu, tak po skončení kontaktujte práve ľudí, ktorí vás tu pozvali. A ak dnešná prezentácia vo vás vyvolá otázky, tak tým budem len rada, tak si ich kľudne poznačte a znova choďte za ľudí, ktorí vás na dnešnú prezentáciu pozvali, lebo oni vám potom dajú ďalšie odpovede, ktoré dnešná prezentácia vo vás vyvolá. Takže poďme, priatelia, na to. Soft marketing. Spoločnosť DuoLife vytvorila taký nový model, inovatívny model podnikania, ktorý nazvali soft marketing. Čo to znamená? On je postavený na takých troch silných pilierov. Sú to moderné trendy, človek, centre pozornosti a prepojené riešenie. Moderné trendy, spoločnosť naozaj je veľmi inovatívna a prispôsobuje sa situácii, aj teda k situácii, ktorá momentálne prebieha, či už sme prešli na online alebo rôznych online nástrojov, pretože svet je iný a veci treba robiť ináč, aj o tom sa budeme dneska rozprávať. Človek v centre pozornosti, to je absolútne takým základom soft marketingu. To znamená, že máme tu spoločnosť, ktorá bola vytvorená pre ľudí a nie ľudia pre spoločnosť. Aj o tom sa budeme dneska rozprávať a samozrejme prepojené riešenia, pretože na svete viacero možností zarábania peňazí a DuoLife povyberal z tých možností to najlepšie a vytvoril práve tie prepojené riešenia. Najväčšou túžbou pre veľa ľudí je každý túži byť šťastný. A máme na svete 8 miliard ľudí, a možno už je naozaj o niečo viacej, ale pre každého znamená šťastie niečo iné. Pre niekoho je to rodina, priatelia, cestovanie alebo pomáhanie druhým. Ale čo je absolútne takým základom šťastia, aj tá naša prezentácia má práve ten názov, že Business klub zdravia je práve zdravie. A čím som staršia, tak si to uvedomujem viac a viac. Okrem toho som teda maminou troch detí, ako som spomínala na začiatku prezentácie, že vás prevediem aj takým môjim príbehom. No a poďme sa rozprávať o tej prevencii. Máme tu, priatelia, civilizačné problémy. Prečo civilizačné? Lebo sa nachádzajú práve v tejto našej modernej, súčasnej dobe. A aké sú to problémy? Je to v prvom rade taká zlá životospráva, chemické látky v potravinách, každodenný stres a znečistené životné prostredie. A na tomto slajde, tento slajd, teda ak sa pozeráte na prezentáciu, tak ten slajd není moc pekný, ale je veľmi dôležitý súčasťou tejto prezentácie, pretože nám poukazuje na parazity a možno viete alebo nie, ale 85% ochorení práve spôsobujú parazity. A k tomuto slajdu sa vrátim, keď vám budem predstavovať jednotlivé produkty. Naše ľudské telo sa skladá z biliónov buniek a najstaršia bunka v našom tele má 7 rokov a behom jednej minúty odumia následne vznikne 2 milióny buniek. A prečo je dôležitá táto informácia? Je práve tá, že človek je v neustálej výstavbe. Naše telo je taký náš dom.
o ktorý sa máme najlepšie starať, ako vieme. Pretože keď by sme stavali dom, tak čo chceme? Ja by som, kebyže stavám dom, tak určite chcem, aby bol postavený z najkvalitnejších materiálov, aby mal naozaj perfektné základy, kvalitné okná, to všetko, aby obsahoval. A takto by sme mali presne pristupovať aj k tomu nášmu telu, pretože je neustále výstavbe a potrebuje do toho nášho tela, potrebuje dostať dennú dávku, dokonca až 90 tých výživových zložiek. Sú to minerály, vitamíny, aminokyseliny, omegy a všetko možné. A toto všetko by sme mali dodávať v strave. Lenže, keď sme si predstavali tie civilizačné ochorenia, tak naozaj tú civilizačnú dobu, tak máme tam niekoľko faktorov, ktoré sú, a to je napríklad aj to, že máme tu na tabulku, ktorú robila nezávislá švajčiarska spoločnosť. A pozrite si, priatelia, výživovú hodnotu potravín, ovocia a zeleniny, kde poklesom, kde naozaj ide ten pokles, je tu, máme tu napríklad mrkvu z roku 1938, a pokles vápnika a horčika je až minus 46 až 74%. A pozor, táto tabulka bola robená v roku 2020. Teraz tu máme rok 2022. Takže ako by vyzerala tá tabulka asi teraz? No, čo to znamená? To znamená aj to, že to, čo kedysi stačilo tým našim starým rodičom zjesť 2-3 jablčka, tak teraz sme museli zjesť neskutočné množstvo práve toho ovocia a zeleniny. A teda ešte dôležité samozrejme, že zdroj, že odkiaľ to ovocie zelenina pochádza. No a budeme náväzne prepojím na tú informáciu toho poklesu výživy toho ovocia zeleniny na údaje WHO o najčastejších príčinách úmrtí na Slovensku, kde v roku 1960 37% ľudí umieralo na civilizačné ochorenia a momentálne je to až 74%. V podstate každý štvrtý človek zomiera na civilizačné ochorenie. Tu je ešte taká priamka, taká tabulka, ktorá taktiež všetky tieto materiály, ktoré vidíte, tak sú to oficiálne materiály, kde je pokles výživovej hodnoty látok, tak práve ide smerom nahor to úmrtie v dôsledku civilizačných ochorení. Preto je veľmi dôležité, aby sme si naozaj uvedomili takú tú prevenciu, prečo sa máme o seba starať a aké dôležité kroky sú k tomu, aby teda naozaj sme nepadali do týchto tabuliek. A máme tu stratégiu 5S, ktorú vytvorila, ktorú pozošať, ale počujete určite slovo, že veľné, zdravý životný štýl. A táto stratégia 5S obsahuje všetky také tie komponenty dôležité k tomu, aby sme naozaj žili taký ten zdravší a plnohodnotný život. Je to v prvom rade správna životospráva, šport, stres management, práca s myslou, ktorá podľa mňa je absolútne takým základom. A ja som sa bavila s doktorom Piotrom Kardašom, o ktorom vám neskôr poviem, a naozaj až 50% je práve tá práca s tou našou myslou. Ďalej je to správny detox a suplementácia. Sociálna kampaň Ži uvedomelo. Doktor Piotr Kardaš je práve človek, ktorý vytvoril túto myšlienku v sociálnej kampane Ži uvedomelo, pretože to pán, ktorý má 70 rokov, teraz ich oslavil 9. apríla a ja vám ešte o ňom poviem potom neskôr. A naozaj jeho takouto myšlienkou a tou ideou je to, aby sa ľudia vzdelávali práve v tomto zdravom životnom štýle a respektíve, aby vytvorili si takúto prevenciu. Takže máme vytvorené kluby zdravého života, ktoré práve sa zaoberajú tou stratégiou 5S a týmto by som vás aj chcela pozvať, pretože my ich robíme online aj offline a ja by som vás chcela pozvať práve zajtra 13. apríla o 18. hodine práve na túto prezentáciu, ktorú bude robiť Jiří Urbánek. Je to naozaj človek, ktorý je ambasádorom a rečníkom sociálnej kampane Ži uvedomelo. Určite si pýtajte ľudí, ktorí vás tu pozvali, ak ste tu teda noví, príďte sa práve pozrieť aj na túto sociálnu kampaň. Na centrál spoločnosti DuoLife sa nachádza vo Vieckovicách, nedaleko Krakova, takže je to spoločnosť, ktorá je v Polsku, ktorá je na trhu, tento rok to bude 9 rokov. A jak som vám spomínala, že ja som bol už 5. rok spoločnosti DuoLife, tak Slovensko bola jedna z prvých krajín, ktorá išla mimo Polsko do sveta a ja keď som sa dozvedela o spoločnosti DuoLife, tak práve moje prvé bolo, že ja chcem vedieť, kto za tým stojí a hneď som teda sadla do auta, išla som sa práve
pozrieť do tejto centrály, takže je možné, pokiaľ budete chcieť, tak nech sa páči, srdečne vás tam pozývam. Spoločnosť Dualife má vlastnú tovareň na výrobu výživových doplnkov a taktiež na kozmetických prípravkov. Sú to krásne nové priestory, ktoré tiež je, pokiaľ by ste mali záujem a chceli by ste ich vidieť, tak je možné ísť si ich teda obzrieť. No a za toto spoločnosťou stojí títo štyria páni, ktorí sú naozaj, každý z nich je výnimočný, jedinečný v niečom inom, ale spolu tvoria takými, tak prirovnávame takému pevnému dubovému stolu, lebo sú štyria, Bartoš Krulikovský, Lukáš Godin, Norbert Janeček, Piotr Paciga, sú to neskutoční ľudia, ktorí fakt, že majú, ktorí založili celú spoločnosť, dole tak tú myšlienku práve na hodnotách. A pokiaľ sa pozeráte na prezentáciu, tak z mojej strany ten pán naľavo, Norbert Janeček, je práve človek, ktorý má na starosti slovenské a české trhy. Vedecká rada, nech sa páči. Na čele vedeckej rady je práve doktor Piotr Kardaš, o ktorom som vám spomínala. Je to biológ, pedagóg, žurnalista, autor početných publikácií. Je to človek, ktorý sa viac ako 50 rokov venuje práve prírode, bylinkám, čistej medicíne, ajurvede. Je to človek, ktorého vám odporúčim zážiť, pretože keď ho uvidíte, tak z neho ide neskutočne pozitívna energia. Práve on stojí za vývojom našich produktov, ktoré vám budem predstavovať. A taktiež táto vedecká rada sa skladá už veľmi veľa odborníkov, lekárov, biológov a už je teda zoskladaná na medzinárodnej úrovni. No ako sme sa bavili o tej stratégii 5S, takže máme tu jeden bod, ktorý boli práve suplementácia a teda čo je základom správnej suplementácie. Veľmi je naozaj dôležité, aby sme užívali výživové doplnky. Je to dôležité, priateľia. Nech už užívate akékoľvek výživové doplnky, je to super, ale prečo užívať práve výživové doplnky spoločnosti Dualife? Lebo spĺňajú zlatý štandard. Čo to znamená? Zásada prvá, bez konzervačných látok, bez GMO, sú sklenené, balené v skle. To sklo máme české spoločnosti Pirsner Urquell, takže máme tu české sklo. Ďalšia, štvrtá zásada je metóda IHHP, to znamená technológia paskalizácie pri vysokom tlaku a nízkej teplote sú jednotlivé zložky spracované tak, aby si zachovali všetky výživové hodnoty. A piatá zásada je komplexná zmes látok, takzvaná synergia, o tom vám teda budem rozprávať. A keď sa bavíme o kvalite, tak spoločnosť Dualife je zapojená aj do programu Clean Label, čo znamená čistá etiketa, to ako jedna z mála firiem, dokonca z prvých firiem, ktorá vyrába výživové doplnky v Európe, práve zapojená v tomto programe. A čo to znamená, priateľa? To, čo máme na etikete napísané, to je aj vo vnútri nič schované, nič pridané, jednoducho to, čo tam je napísané, tak to aj tam máme. Ocenenia, vyznamenania má Dualife naozaj neskutočne veľa, kľudne si choďte do Google, vygooglite si, lebo keby som vám mala všetky predstavy, tak tu sedíme veľmi dlho, ale tam sú certifikáty bezpečnosti, kvality, zelený certifikát a taktiež, čo je veľmi také výnimočné to, že spoločnosť Dualife má certifikát FDA, ktorý opravňuje predaju práve našich produktov na území aj USA. No a ideme si predstaviť jednotlivé produkty, ktorých je neskutočne veľa a ja vám ku každému poviem, priateľe, iba jednu vetu, ale máme úžasné materiály, filmy ku každému produktu, takže pokiaľ vás akýkoľvek produkt osloví, poznačte si, pýtajte si od ľudí, ktorí vás tu pozvali. Máme Beauty Care, líniu kozmetiky, tekutú formu výživových doplnkov, potom máme clinical formulár, medical formulár, shape kódy, funkčné potraviny a radu Lazizal kozmetiky. Keď ja som začínala, priatelia, pred 5 rokmi, kozmetika nebola absolútne žiadna. Funkčné potraviny neboli, shape kódy neboli. Z tej tekutej formy naozaj tých veľa produktov nebolo a taktiež clinical formula línia vôbec nebola. Takže toto všetko, čo som vám povedala, že nebolo, tak toto všetko sa udialo za 5 rokov. No ideme na tie produkty deň a noc. To je prvý produkt, ktorý spoločnosť Dualife mala vytvorený. Je to čierna biela fľaša. Pri tomto produktu vám poviem trošku viac, lebo je to práve môj prvý produkt, obľúbený, aj teda, ktorý ma presvedčil o funkčnosti týchto našich produktov.
Takže biela fľaša na deň, čierna fľaša na noc, denná dávka minerálov, vitamínov, všetko, čo naše telo potrebuje počas dňa, a čierna fľaša všetko, čo naše telo potrebuje počas noci na takú regeneráciu toho nášho organizmu v spánku. A čo je veľmi dôležité, aby ste vedeli, doktor Piotr Kardáš práve skoro 17 rokov práve pracoval na zložení týchto produktov. 2,5 roka mal DualLife iba tento produkt. 2,5 roka iba tento jeden produkt. Je to vlajková loď spoločnosti DualLife. A ja vám ho určite odporúčam, aby ste ho vyskúšali, ako funguje. Takže toto je, priatelia, k produktu, ktorý DualLife vytvoril a ktorý bol absolútne prvý. Takže ideme na ďalší produkt. A máme tu produkt Vita C, ktorý je práve na podporu imunity. Ďalší produkt Chlorofil, práve Stratégia 5S, detoxikácia. Takže tento produkt nám očistuje telo, ide jar, takže pokiaľ máte potrebu detoxikovať, kedy, ak nie teraz, tak tento produkt je ideálny. Aloe, Vitalita, kade tečie, tade lieči, produkt kolagén, to bol práve produkt, ktorý bol pred 5 rokmi práve začínala, teda ja som bola oslovená práve touto fľašou kolagénu, ktorá má, priznám, že ten obal ma naozaj presvedčil, že wow, ten produkt sa mi veľmi páči. No a je to produkt, ktorý taktiež má antidopingové certifikáty, môžu ho užívať aj športovci. Ďalší produkt, ktorý je keratín, herkomplex na vlasy, to znamená, že máme zvonku, ale aj zvnútra. A jak som vám spomínal, že vám poviem aj niečo o sebe, som vyučená kadernička, od 17 rokov som pracovala ako kadernička do svojich 37 rokov, tým som teda nešla na moju tretiu materskú dovolenku a počas tejto materskej dovolenky mi prišiel vlastne do cesty DualLife. Takže ďalším produktom moja krv, absolútny produkt taktiež na prevenciu, na takú regeneráciu tela. Ďalším produktom fiber, ktorý je ale pozor, ktorý je fiber tekutý, aj fiber práškový. A ja teda vám môžem povedať, že tento produkt je absolútne takým základom, pretože čokoľvek, čo v našom tele prebieha, a teda základom celej našej imunity je práve v črevách, takže pokiaľ môžete, tak určite tento produkt si zapojte do svojho takého preventívneho užívania. Ďalším produktom Regen Oil, tekuté zlato medzi olejmi. No a ešte doplním v tejto línii tekutej formy, mi tu chýba ešte slide My Mind, taktiež nový produkt na koncentráciu, ktorý bol teraz vytvorený pred 2 mesiacmi. Takže máme tu Regen Oil, tekuté zlato, San Vital pre detičky na podporu zdravého rastu. No a ideme na ďalšiu líniu, ktorá je kapsulová, takže tá tekutá forma je taká prevencia a naozaj tieto kapsulky už máme zložené tak, aby riešili nejaký daný problém. Takže máme tu produkt pro imuno na vírusy, na infekciu, zápaly, prostik, náklby, produkt, ktorý môžete geniálne skombinovať napríklad s tým kolagénom. A taktiež, keď hovorím o kombinácii produktov, áno, produkty sa môžu medzi sebou aj nakombinovať. Máme lekárskú infolinku pre slovenský a český trh, ale taktiež aj pre ostatné trhy, pretože lekárska infolinka už pracuje vo viacerých jazykoch. Takže pokiaľ potrebujete niečo odkonzultovať, tak je tu aj takáto možnosť. Borelis Pro, a tu sa vrátim k tomu slajdu, kde boli tie parazity, lebo práve tento produkt je geniálny na odparazitovanie toho nášho tela, na takéto očistenie. Dokonca máme krásne výsledky teda aj pri borelioze. Takže práve produkt Borelis je takým tým kľúčom k tomu, ako sa zbaviť parazitov v našom tele, a treba si naozaj odporúčať urobiť si takú kúru preventívnu. Ďalší produkt Proselect. Proselect zlepšuje funkciu imunitného systému, taktiež antioxidanty, prokarbial na srdiečko, pro migréna, migrénu alebo na akúkoľvek bolesť, pro relax, na relax, na upokojenie, na pokoj, kľud. Keď sme sa bavili o tých civilizačných ochoreniach, tak práve tam bol ten stres, ktorého je tu teraz naozaj veľa, pretože sa veľa vecí deje a sme v takých procesoch zmien, aj ktoré nie možno sú moc príjemné. Ľudia majú problém so spánkom, odporúčam práve tento produkt
prorelaxing, ktorý vás dá do takého pokoja, do takej tej vnútornej rovnováhy. Proslimer, produkt na chutnutie, je to produkt, ktorý doktor Kardáš tak nazval, že ide po takom tom žltom tupu, ktorý máme teda v tele. Takže proslimer, pokiaľ chcete dámy aj páni detoxikovať, začať s takou kúrou, práve je jar úplne ideálne. Proteácid na prekyslený organizmus udržuje také neutrálne pH v našom tele. Môj obľúbený produkt, takže ďalší produkt je procholterol, prošugar na cukor. No a máme tú líniu, ktorá je clinical formula. Čo to znamená? Znamená to to, že máme v tejto línii dva produkty a jednotlivé zložky, z ktorých sú zložené, tak majú práve klinické štúdie. Prvým produktom je Proptical, ktorý je určený na oči. Ďalším produktom pro baktilárdy. Zdravie je v našich črevách, priatelia, ako som vrala, pri tom fibri, pro baktilárdy taktiež. Tam máme ten základ, tam máme tú imunitu. Geniálny produkt, nemá momentálne na trhu konkurenciu zložením, pretože obsahuje probiotika, postbiotika a prebiotika v jednom produkte. Absolútna topka. Ak vám budem často hovoriť, že produkty sú úžasné, vopred sa vám ospravedlňujem, ale naozaj produkty, keď vyskúšate a budete mať tú osobnú skúsenosť, tak ich budete chcieť užívať a budete chcieť, aby ich užívali aj vaši známi a priatelia. Ďalšia rada, ktorá je tak, je z línie ShakeCod. Máme tu produkt Slim Shake, ktorý je určený pri chudnutí. Je to výživový doplnok, ktorý nám môže nahradiť práve jedlo. Obsahuje látku Slendacor, ktorá má klinické štúdie práve dopomáhaniu chudnutiu. A teda samozrejme zase to není, že budem piť produkt a schudnem, ale veľmi, veľmi teda dopomáha, ale odporúča sa minimálne tak 30 minútová chôdza denne. A v tejto línii máme aj protein shake, ktorý je na budovanie svalovej hmoty. A ďalšia línia, funkčné potraviny, takže máme tu také Big Ranch, zdravé raňajky a taktiež je tu High Five línia a takých zdravých tyčiniek a ja teda ich mám hodené v kabelke, v aute, všade. Takže určite vám odporúčam na také rýchle doplnenie. Ďalej tu máme balíčky Duolive, je tu 13 balíkov, spoločnosť Duolive vytvorila a balíky, ktoré boli vyvinuté na základe našich prírodných biologických hodín, a pretože niekto si povie, no ale ja neviem, čo mám užívať, ja mám problém napríklad so zrakom, tak práve preto tu máme tieto balíčky, ktoré boli na to vytvorené, že na zrak, na čistenie, na srdiečko, ktoré si môžete vybrať a máte tam všetko krásne vypísané, kedy užívať, hodinu a tak ďalej. No a ďalšia línia je Lazizal a kozmetika. Toto je ináč môj obľúbený krém. A je výborný, nadherné teda vonia. Takže, milé dámy, odporúčam vám ho vyskúšať. V tejto línii sa nachádza aj výživový doplnok práve znútra. A taktiež je tu také sérum, ktoré vám úplne, že fakt keď si ho dáte na čistú pleť, tak vám vypne úplne takú pleť, taký, že botox, jednorázový botox, takto by som prirovnala práve toto Lazizal serum. No a línia kolagénová, priatelia, fakt, že prebehnem z rýchlika, pretože máme novú líniu kolagénovú, ktorá sa znova teda rozšírila o ďalšie produkty, ale máme tu denný krém, nočný krém, máme tu serum, máme tu masku, a ďalšie 4 produkty, ktoré tu pribudli. Takže to naozaj, že tých produktov máme fakt, že veľa. Ale prírodná kozmetika Duolife, ktorú ďalšiu líniu, ktorú vám idem takto prebehnúť, tak je z línie Aloe, tá sprchová si gel, šampón na vlasy na denné použitie. Je tam tekuté mydlo, micerálna voda na pleť, denný krém, nočný krém, toner na pleť, potom je tu gel na intimnú hygienu, je tu gel na čistenie pleti, no a ďalej tu máme chlorofil, tekutý má chlorofil, máme ako robený ako peeling, takže detoxikácia zvnútra, ale môžete si krásne očistiť aj pleť a hydratovať svoju pokožku. Ďalší produktom Beauty Care kolagen, telové maslo, spevňuje, hydratuje kožu, nádherne vonia, ja mám s tým úžasné výsledky aj pri ekzémoch. Keď ho voniate tak a hlavne teda keď ho vyskúšate, máme k nemu aj vzorky, tak si skúste vypýtať od ľudí, čo vás tu pozvali, aby ste si ho mohli vyskúšať.
Beauty care, vítate, krém na ruky, absolútne super, pokiaľ máte vysušené ruky, tak výborný. Výborný, taktiež sa budem zase opakovať, že je úžasný, treba vyskúšať šampón keratín na vlasy, ako bol keratín zvonku, máme to keratín, teda, pardon, keratín zvnútra, tak máme to keratín aj zvonku. A je to už taká línia, ktorá je na také intenzívnu regeneráciu vlasov a máme v tejto línii aj masku na vlasy. No a potom máme úžasnú deň a noc aj zubnú pastu, takže pokiaľ chcete mať krásny biely úsmev a sviežiť ich, tak tu máme aj zubnú pastu deň a noc, priatelia. No a samozrejme máme aj Beauty Care Herbal, je to ošetrujúci krém na ruky s antibakteriálnym účinkom. Je výborný, lebo nevysušuje ruky, takže pokiaľ aj detičkám do škôlky, ja to teda má dcera nabelený do školy, asi do škôlky, že určite vám ho odporúčam. No, priatelia, prebehli sme si všetky produkty, ktoré naozaj nám Dualife ponúka. No a poďme sa rozprávať o tej ďalšej časti. Máme tu aj strategických partnerov spoločnosti Dualife. Jeden z nich je napríklad športový klub Emeška, Žilina, FC Baník, Ostrava. Keďže tu máme československý teda trh a máme tu aj kopec ambasádorov, ktorí naozaj sú už na takej medzinárodnej úrovni, môžete si ich kľudne popozerať. Sú to ľudia, ktorí naozaj sa chceli tak stať tvárou a značkou spoločnosti Dualife. Máme tu oficiálneho partnera, ktorým je Mercedes, Jaguar, Audi, BMW. A teda keďže som povedala, že máme partnerov, tak máme strategického partnera, a je to práve Mercedes, priatelia. Pokiaľ by ste šli do Poľska, idete do predajne Mercedesu, tak tam nájdete vyložené produkty Dualife. Dokonca, keď ste si kúpili v Poľsku Mercedes, tak dostanete produkt deň a noc ako darček. Takže naozaj strategickým partnerom. A to je ďalšou takou garanciou kvality spoločnosti Dualife je práve Mercedes, táto nemecká značka. O spoločnosti Dualife sa písalo v rôznych médiách, taktiež o sociálnej kampani Ži uvedomila, teda tiež tak doplní informáciu, práve doktor Piotr Kardáš bol aj v jednom programe v televízii u nás na Slovensku, máme o tom záznam, kľudne si to vypýtajte. No a ideme sa rozprávať teda o tej druhej časti, lebo sme si teda prešli produkty, prečo všetky tieto veci a ideme sa rozprávať o finančných možnostiach spoločnosti Dualife, ktoré nám práve ponúka a možno ľudia, ktorí vás tu práve pozvali, práve preto, možno tu žite po nejakej zmene alebo hľadáte si svoj plán B, tak práve pre vás sú tieto informácie. No a keďže sme si prešli produkty a verím tomu teda, že sa vám produkty páčia a chceli by ste si ich vyskúšať, ako sa môžem stať členom klubu Dualife, ako môžem nakupovať, aké mám výhody, keď to nakúpim, ako môžem teda budovať toto podnikanie, tento biznis. Priatelia, pokiaľ sa vám produkty páčili, stanete sa členom klubu Dualife a stanete sa zároveň odporúčateľom. Môžete odporúčať ďalším svojim priateľom, rodine, lekárňam, obchodom, zároveň získavať aj vlastný e-shop, taktiež fitness centra, kadernica, všetko. Výhoda Dualife produktov je tá, že sú schválené a povolené na priamy predaj. To je jedno z tých prepojených riešení, čo sme sa bavili, že máme tu aj možnosť podnikania. No a máme tu, priatelia, tri druhy cien. Prvá je maloobchodná cena preferovaného zákazníka člena klubu Dualife. Maloobchodná cena, predajné ceny, preferovaný zákazník nakupuje 20% lacnejšie a člen klubu Dualife nakupuje až 41% lacnejšie. Priatelia, otázka je tá. A kto je tu prvýkrát, tak, chceli by ste nakupovať najlacnejšie? Lebo ja sa vám priznám, že ja áno, vždycky. Keď je takáto možnosť, aké sú možnosti, takže áno, a každý, kto by chcel nakupovať najlacnejšie, tak sa ideme porozprávať, ako môžete nakupovať práve najlacnejšie tieto produkty priamo od spoločnosti. Máme tu napísané ceny, môžete si to pozrieť, keďže sa nachádzame už viac ako v 36 krajinách sveta sa nachádza mimo, to je ešte dôležitá informácia, že mimo Poľska sa nachádza dôľa vo viac ako 36 krajinách sveta. Priatelia, pred 5 rokmi bolo Slovensko prvá z krajín. Teraz momentálne je to takto a ďalšie krajiny pribúdajú. Takže, keďže sa nachádzame v toľkých krajinách, každý produkt má bodovú hodnotu a teda máte tu aj vypísané všetky ceny, maloobchodnú cenu prvej objednávky, ktorá je už v
prvej objednávke nakupujete za ceny preferovaného zákazníka, potom sú tu teda klubové ceny. A ako môžete získať tieto klubové ceny, je to, že si urobíte svoju prvú objednávku v Duolife, kde pozor, už nakupujete za ceny preferovaného zákazníka. Znamená o 20% lacnejšie. Pokiaľ sa vám páči tento model, chceli by ste si to vyskúšať, odporúčam objednávku 500-bodovú. Ako som spomínala, každý produkt má bodovú hodnotu. Vy si vyskladáte produkty, ktoré chcete. My vám ich nevyskladáme, vy. A je veľmi dôležité, aby ste sa postarali o tú svoju prvú objednávku, aby bola absolútne správne vyskladaná presne podľa toho, čo vy potrebujete, aby ste mali tú svoju osobnú skúsenosť s týmito produktami. Takže keď si urobíte túto svoju prvú objednávku, 500-bodovú, ktorá vychádza na cca okolo 160 až okolo 200 eur, nedá sa povedať tá cena presne, pretože tie ceny sú rozdielne, tak sa stávate členom klubu Duolife. V prvej objednávke už nakupujete za ceny preferovaného zákazníka a ďalšie objednávky nakupujete za klubové ceny. Priatelia, dobre alebo dobre? Jednotky do chatu, ak dobre alebo dobre? No, nemáte iný výber, jedine dá tam jednotku. Takže ideme sa baviť o tých výhodách, keď sa stanete tým členom klubu Duolife. Aké môžete mať výhody? Priatelia, pokiaľ sa stanete členom klubu Duolife, budete si robiť objednávku pravidelne, pretože pokiaľ naozaj chceme ísť do prevencie alebo už máme nejaký problém, jeden produkt nám to nevyrieši. Je tam dôležitá aspoň taká tá trojštvormesačná kúra. Odkomunikujte si to naozaj s ľuďmi, ktorí vás tu pozvali. Ale keď si budete robiť pravidelnú objednávku, tak každý mesiac dostanete produkt gratis, respektíve nie gratis, ale za 1 euro. Bude to produkt Moja krv alebo Chlorofil. A pozor, štvrtom mesiaci dostanete produkt deň a noc gratis, priatelia. Takže Duolife nám ešte dá odmenu za to, že si pravidelne budeme robiť objednávku. Dokopy to vychádza celkovo hodnota 431 eur ročne v produktoch. No a pokiaľ by ste si robili objednávku nižšiu od 250 do 499 bodov, aj vtedy vás Duolife odmení, dostanete každý mesiac produkt Big Ranch gratis. A štvrtý mesiac, štvrté zúčtovacie obdobie dostanete buď Moju krv alebo Chlorofil za 1 euro. Takže znova sa vás opýtam, priatelia, dobre alebo dobre? Takže toto je vernostný bonus. A ideme sa baviť o ďalších bonusoch. Pokiaľ sa vám to bude páčiť, produkt vám zafunguje a budete vidieť zmysel, že vám to dáva. Máme tu ďalšiu províziu, ktorá je provízia z marže z prvej objednávky. Budete odporúčať, niekomu sa bude páčiť práve zdravie, niekomu sa budú páčiť tie finančné možnosti, niekomu sa bude páčiť celková tá esencia toho soft marketingu, lebo za tým stojí sebarozvoj, o tom sa ešte budeme rozprávať. Tak z marže z prvej objednávky môžete získať maržu, ktorá je, lebo vaši ľudia nakúpia za ceny preferovaného zákazníka, ľudí, ktorých odporúčite. A Duolife vám vyplatí tú medziprovíziu medzi preferovaným zákazníkom a to veľkou obchodnou cenou. Takže to je ďalšia marža. Potom je tu provízia zo štruktúry zľav. Ľudí, ktorých budete odporúčať, oni budú odporúčať ďalej. Oni budú súčasťou vášho tímu. A z tejto štruktúry môžete získať 5 až 2 % z prvej až po 6. úroveň. Ale to, tu nám budem vlastne končiť, aj pretože to už vám vysvetlia dopodrobne ľudia, ktorí vás tu pozvali. Takže máme tu províziu z marže objednávky, máme tu vernostný bonus, máme tu províziu zo štruktúry zľav a teraz pozor, máme tu kariérny plán spoločnosti Duolife, ktorý je neskutočný. Prvá pozícia líder grupy. Jak som vám spomínala, som na pozícii International Director a teda aj ja som bola lídrom grupy. Každý, kto začína v Duolife, už je aj na vyšších pozíciách. Každý sme začínali. Ja som začínala pred 5 rokmi, 2.2.2017. som sa stala členom klubu Duolife. Takže priatelia, prvý tento krok sú traja ľudia, ktorým to odporúčite. Je pozícia líder grupy, junior team leader, team leader. Potom je tu pozícia executive leader, kde je váš tým zložený z 50 ľudí. Ale pozor, to sú ľudia, ktorí už sa vytvorili z toho vášho týmu. A pozor, na tejto pozícii už máte bonus napríklad na auto. Takže veľmi dôležité autoprogram, ktorý Duolife ponúka. Manažerská dovolenka, už tam v manažerskej pozícii, tam už máme pozície teda dovolenkové a taktiež tu máme pozície, ktoré sú direktorské, kde už máte možnosť na ďalšiu dovolenku a potom tu máme pozície
vice prezidenta. A pred 5 rokmi, keď som začínala, bola som tak sama, ako ste možno vy, ktorí ste tu teraz prvýkrát. Momentálne sa v mojom týme nachádza viac ako 9000 osôb priatelia po viacerých krajinách sveta. To znamená, že pokiaľ si teraz poviete, no ale ja to nemám komu povedať, ja neviem, ako to mám urobiť, čo mám urobiť. Ja som do Dualife oficiálne zaregistrovala ja priamo 35 ľudí priatelia a vytvoril sa tým cez 9000 ľudí. Takže to je taktiež taká dôležitá informácia. Naozaj som začínala na materskej, si mal 20 mesiacov a to som si povedala, že už nikdy nebudem robiť sieťovom marketingu, sa vám priznám, pretože som mala zlú skúsenosť, ale naozaj som marketing ma dostal absolútne. A milujem toto podnikanie, milujem túto prácu s ľuďmi, ktorú robím a naozaj je to taká, a nemôžem to ani nazvať prácou, ale takou vášňou už pre mňa. A ďalšie bonusy sú tu bonusy za rýchle štarty. No a ideme sa baviť o tých autách, o tých bonusoch. Toto môžete krásne vidieť, ako sa odovzdávajú auta na podujatiach. A takto krásne s červenou mašľou. Alebo si môžete ísť prebrať autičko. Ja som momentálne majiteľkou krásneho auta Audi A7. Moje prvé auto bol Jaguar, potom to bol Mercedes a teraz Audi. No a tie dovolenky, ako som vám rozprávala, manažerské, direktorské, to už takto krásne idem vám fakt, že prebehnúť, pretože máme možnosť aj týchto bonusov, ktoré sú naozaj ako odmena veľmi, veľmi pekné. No a keďže som spomínala, že nie ste v tomto podnikaní sami, lebo si možno poviete, no ja neviem, čo mám robiť, ako mám robiť. Máte tu, v prvom rade tu máte ľudí, ktorí vás tu pozvali. Sú tu lídri, ktorých možno ešte teraz ani neevidujete, lebo začínate, ale naozaj kopec ľudí, ktorí vám pomôžu v tomto podnikaní. Ale máme tu nástroje, moderné trendy, virtual presenter, online nástroj, máme tu kluby zdravia, máme tu business kluby, tieto business kluby zdravia, máme tu kluby sociálnej kampane Ži uvedomelo, máme tu podujatia, edukenty, ktoré sa zaoberajú sebarozvojom, máme tu Today for Tomorrow, dvojdňové podujatie, ktoré tento víkend práve skončilo. Takže naozaj tých nástrojov, online BDS, tých nástrojov na to, ako byť úspešný v tomto podnikaní, máme neskutočne veľa. A viete, v akej spoločnosti môžete byť úspešní? V spoločnosti, kde ľudia dosahujú úspech. A viete, kde môžete vidieť práve úspech ľudí práve na týchto podujatiach. Práve tu si môžete vypočuť neskutočné množstvo príbehov, rôznych ľudí a možno v každom z vás zarezonuje niekto iný. Ja som kadernička. Naozaj od 17 rokov som robila ako kaderník. Možno niekoho osloví aj môj príbeh, ale máme tu naozaj ľudí, ktorí podnikali, ktorí skrachovali v podnikaní. Máme tu mamičky na materskej dovolenke. Tých príbehov je neskutočne veľa, ktoré vás môžu práve vás osloviť a práve na to sú určené tieto podujatie, kde sa možno môžete s niekým prepojiť a povedať si, áno, je to možné. Naozaj, priateľia, všetko možné. Takže virtual presenter je nástroj online, taktiež každý mesiac je prezentácia, kde sa predstavuje tento nástroj. Teraz bude oslovať 2 roky. Pýtajte si informácie o ľudí, ktorí vás tu pozvali. Definícia blázovstva je robiť to isté, pri tom očakávať iný výsledok. Takže pokiaľ, priateľia, túžite po zmene. Kedy, ak nie teraz? Kto, ak nie vy? Takže ak tu žite po zmene, naozaj treba začať robiť niečo iné, lebo ináč sa jednoducho tá zmena neudeje a nestane. Personal Excellence Network, Momentum Day, ako som vám spomínala, Dualife zastrešuje aj seba rozvoj. Beata Kapcevič, Joana Granec, to 2 sestry, sú to absolútne topky celkovo v Polsku, mentorky, kaučky. A práve tieto 2 dámy zastrešujú seba rozvoj aj pre Dualife. Takže pýtajte sa ľudí, čo vás tu pozvali, aby vám o nich povedali viacej. Soft marketing, nový model podnikania, človek v centre pozornosti. Je o tom už napísaná knižka, ja ju toto takto mám aj pri sebe. Knižka soft marketingu, ktorú napísal práve Norbert Janeček, mi ho volá také, že otec soft marketingu, a napísal ju s Joanou Gdanec. Odporúčam vám, aby ste si prečítali, pretože v akomkoľvek podnikaní, ktoré chceme začať, je dobré, aby sme vedeli, o čom to podnikanie je,
Takže ja vám odporúčam, aby ste sa zoznámili s týmto modelom podnikania. Budete sa s ním zoznávať postupne, ale keďže tú knižku tu máme, tak ja vám odporúčam, aby ste si prečítali. Ďalšia úžasná vec, ktorá je bezplatná aplikácia Duolife, ktorú si môžete stiahnuť, kde budete dostávať informácie o všetkých akciách, promoakciách, podujatiach, takže stále budete v dianí. No a či funguje soft marketing, priatelia? Ja vám môžem povedať, že za tých 5 rokov, čo som v tejto spoločnosti, absolútne funguje. Lebo ja keď sa pozriem dozadu, pred 5 rokmi, kde to bolo, ako to začínalo a kde sa spoločnosť nachádza teraz, tak si poviem naozaj, že jedno veľké wow. A hovoria o tom aj čísla. Máme tu takúto štatistiku od roku 2015 do roku 2020 bol náraz až 1375%, viac ako 900 pozícií regionál manažer a vyššie, viacej ako 960 aut, priatelia, rozdaných. Viac ako 960 aut, to je neskutočné množstvo. No a či je ten správny moment? Rok 2021, rok 2022 je práve v tom, že vstupujeme do novej dynamickej fázy rozvoja. Produkty Duolife vyskúšajte. Produkty Duolife sa rozširujú, pribúdajú nové a vždy si povieme, čo ešte vymyslia, keď prídu s novým produktom, tak si povieme, že wow. To naozaj, že wow, ako som spomínala, ten náraz, ktorý tu je, nové odvetie kozmetiky, vlastné výroba, vlastné sklady, expanzia do Európy, do celého sveta, unikátny program odmien a taktiež, priatelia, vynimočné nástroje. A keď si poviete, dobre, ale teda čo mám vlastne urobiť? Chcem vedieť, ako to mám urobiť. Máme tu akčný plán programu Duolife 5 krokov úspechu, priatelia. V prvom rade sa potrebujete stať členom klubu, aby ste si mohli vyskúšať produkty, ale zároveň budete nakupovať aj najlacnejšie produkty. A prečo nie? Prečo nenakupovať najlacnejšie, keď môžem? Či už budete robiť toto podnikanie, alebo nie. Dôležité je naozaj, ako som spomínala na začiatku, tá prevencia. A prečo nenakupovať najlacnejšie, keď tu tá možnosť je? Pozvite 3 osoby s podobnými potrebami ako vy a už začnete, a tým pádom už začnete zarábať peniažky. A vaša prvá objednávka, priateľia, koniec koncov môže byť aj vaša posledná. Čo je ďalší krok? Pomôžte tým ostatným urobiť to isté. To je systém duplikácie. Máme tu tie nástroje. Ďalší krok, váš tým bude rásť. Môžete získať bonusy, ako je auto a ďalšie výhody. A piaty krok je pomáhať a dosahovať ciele ostatným, získať firemné dovolenky a urobiť si, priatelia, z tohto podnikania naozaj životný štýl. No a ideme ďalej, aký je teda ten kariérny plán. Taký prvý, úplne prvý krok, ktorý môžete urobiť, ako som spomínala, že vaša prvá objednávka už je posledná. Prvá pozícia líder grupy. Priatelia, líder grupy odporúčite 3 ľudí do Duolife s tými podobnými potrebami, ako máte vy. Keď urobíte túto pozíciu do 30 dní, pozor, stávate sa zlatým lídrom grupy. Z čoho sa bude vlastne skladať ten váš zárobok? Takže máme tu maržu z prvej objednávky. To vieme, lebo prvé objednávky ľudia, ktorých odporúčite, nakúpia za ceny preferovaného zákazníka a vám vyplatí Duolife medzi rozdiel medzi tou cenou preferovaného zákazníka a tou veľkoobchodnou cenou. To je prvá. Druhý bonus je ten, že štruktúra zliav, do štruktúry zliav z vašich prvých 3 ľudí dostávate 5%. No a ďalší bonus je ten, ako som spomínala, keď sa stanete zlatým lídrom grupy, pozor, priateľ, 1,5% z celosvetového bodového obratu Duolife zoberie a 1,5% prerozdeľuje medzi týchto zlatých lídrov grupy. Takže toto je kariérny plán a priemerný váš prvý zárobok, ktorý môžete získať, keď odporúčite 3 ľudí do Duolife a predstavíte im to. Pozvete ich na takýto business klub zdravia, ktorý robíme každý týždeň. Jeden z nás lídrov urobí takúto prezentáciu a predstaví celú tú myšlienku a filozofiu spoločnosti Duolife. Takže toto je kariérny plán, taký absolútne taký prvý krok. A áno, aj ja som urobila tento prvý krok. No a ukončím túto našu prezentáciu tým najväčším snom. Pre každého znamená niečo iné. Ale teda všetci túžime byť šťastní,
pre každého to šťastie znamená, či to už je zdravie, či to už je takéto pomáhanie druhým. Ale čo je veľmi dôležité, že Duo Life vám môže naplniť každé to vaše, každý ten váš sen. Ak túžite po zdraví, máme ho tu. Ak túžite naozaj po tých dovolenkách. Pre niekto túži aj po tom aute. Môže to byť jeho sen. Je to možné. Niekto túži cestovať, niekto túži pomáhať. Je to možné. Niekto naozaj, každý má tú potrebu inú. Ale v rámci celého takého toho obrazu tu môžete naozaj nájsť všetko. No a tento slajd ja mám veľmi rada, pretože sú na ňom dvaja mladí, usmiatí ľudia v pozadí naša zem a sú tu krásne také vety napísané, kde môžete plniť tie svoje sny, zmeniť ten svet, naozaj sa zabávať, užívať, vytvárať tú uvedomelú zdravú spoločnosť, využívať tento inovatívny model podnikania, ktorý nám soft marketing ponúka a efektívne si budovať svoje podnikanie, svoj biznis, ale zároveň aj pomáhať ľuďom, ktorých dovediete, aby si taktiež oni plnili tie svoje sny a budovali svoj biznis. No a pokiaľ budete chcieť ešte viacej informácií, lebo verím, že teda táto prezentácia u vás vyvolala tie otázniky, tak si môžete hodiť do internetu navigator.duo.eu, kde sa môžete dozvedieť od Norberta Janečka o soft marketingu, o tých, prečo soft marketing. Je tu systém 10 krokov. Môžete si tu vypočuť filmy od doktora Kardáša. Je tu 50 tohto podnikania a samozrejme kopec iných vecí. Táto stránka je vo viacerých jazykoch sveta, takže môžete mať biznis, ktorý je naozaj medzinárodný a aj keď neviete iné jazyky, je možné mať aj medzinárodné podnikanie a tie nástroje, ktoré nám Duo Life ponúka, tak naozaj nám pomáha k tomu, aby sme si vytvorili, poviem také, že podnikanie, ktoré naozaj nespí a tie nástroje veľmi nám dopomôžu, lebo pracujú za nás a pracujú 24 hodín denne a to my nie, lebo potrebujeme aj oddychovať a potrebujeme aj spať. Takže priatelia, toto bola prezentácia Business klubu zdravia spoločnosti Duo Life o soft marketingu. A ja sa teda veľmi teším, že ste tu boli takto krásne do konca a ďakujem vám veľmi pekne. Určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na túto prezentáciu. Pýtajte sa ešte o viacej informácií, ak vás teda všetko oslovilo, čo som vám dneska povedala. Ja sa budem veľmi tešiť a budem vám teda držať palce, či to už bude Duo Life, alebo nebude. Nech sa vám plnia sny, nech sme hlavne zdraví, lebo zdravý človek má milión prianí, ale chorý má iba jedno. Takže priatelia, prajem vám krásny večer, ďakujem vám veľmi pekne a ukončujem nahrávanie. Ahojte.